Mojžiš dáva Izraelitom inštrukcie, ako majú poďakovať Pánovi, keď zaujmú prisľúbenú zem. Vezmeš prvotiny všetkých svojich plodín, pristúpiš ku kňazovi a povieš mu: Dnes vyhlasujem pred Pánom svojim Bohom, že som vošiel do krajiny, o ktorej on prisahal našim otcom, že nám ju dá. Kňaz vezme kôš, položí ho pred oltár Pána a ľud vyzná: Môj otec bol potulný Sýrčan. Zostúpil do Egypta a žil tam ako cudzinec vo veľmi malom počte. Tam vzrástol na veľký a silný národ. Egypťania nás týrali a prenosledovali ukladaním najťažších robôt. My sme volali k Pánovi a on nás vyviedol z Egypta a dal nám túto krajinu oplývajúcu mliekom a medom. Dve veci sú na tomto obraze cenné. Prvá, Boh dokáže vyriešiť aj najťažšie životné situácie, samozrejme vtedy, keď mu to dáme do rúk. A dať mu to do rúk znamená zrieknúť sa svojej predstavy o výsledku riešenia a tiež o čase, v ktorom to má byť vykonané. 430 rokov strávili Izraeliti v egyptskom zajatí a 40 rokov im trvala cesta späť. Tu by sme mohli ironicky poznamenať, že Pán si dal na čas. Áno, ale on vedel prečo. Druhá, poďakovanie. Nechcem sa nikoho dotknúť, ale tak, ako sme akční v prosení, tak hlboko ochabuje naša aktivita vo chvíľach, keď je na rade poďakovanie. Považujem to za jeden z dôvodov rozpadov našich manželských, rodinných i spoločenských vzťahov. Je to jeden z nedostatkov, ktoré nám zahmlievajú zmysel života. Oberajú nás o sebavedomie, pocit potrebnosti, bezpečie i radosť zo života. Nemyslím tým bezduché ďakovanie, ale otvorené oči, ktorými dokážeme vidieť dobro aj tam, kde sa na prvý pohľad ani nemôže nachádzať. Či poďakovať v situácii, kedy to pre nás značí poníženie, uznanie chyby, či ocenenie úhlavného nepriateľa. Čím viac sa v tomto smere dokážeme ponížiť, tým viac stúpa sila nášho charakteru.